Ahojte, moje meno je Miroslava Melajová a som lektorkou mentálnej aritmetiky. Dnes som pre vás pripravila toto prvé video, túto prvú lekciu, kde vám bližšie predstavím počítadlo Abacus. Už na minulej hodine, na tej úvodnej hodine do mentálnej aritmetiky som vám spomínala, že toto počítadlo sa nazýva Abacus a pochádza z Japonska. A dnes vám ukážem, ako sa na ňom počíta. Skôr ako začneme počítať, vás naučím zo pár cvičení na prepájanie a harmonizáciu ľavej a pravej hemisféry, ktoré si môžete cvičiť aj počas dňa. Takže prvým cvikom bude cvik, kde máme spojené dlane, ruky sú pevné a postupne hýbeme všetkými prstami. Najskôr začneme hýbať palcami. Hýbeme doľava, doprava a snažíme sa ostatné prsty, aby boli pevné. Zo začiatku sa vám to bude zdať možno ťažké, ale postupne, ako budete trénovať, tak budete vidieť, že to nie je až také ťažké. Potom pridáme ukazováky. Takže hýbeme doľava, doprava. Prostredníky. V začiatku sa vám budú možno hýbať aj ostatné prsty, vôbec nevadí. Potom pridáme prsteníky, tie idú trochu ťažšie. A maličky. Dobre, a takto ideme naspäť. Takže maličky, prsteníky, prostredníky, ukazováky, tie idú ľahko a palce. Takto, výborne. A teraz si môžeme napríklad nimi aj zatlieskať. Takže zatlieskame si palcami, ukazovákmi, prostredníkmi, prsteníkmi a maličkami. A teraz naspäť. Maličky, prsteníky, prostredníky, ukazováky a palce. Výborne. Takže to bola taká krátka rozcvička. A teraz by som vám teda povedala niečo o tomto počítadle. My budeme počítať a teda ja vám budem ukazovať na tomto veľkom učiteľskom a vy budete na to potrebovať takýto abacus, ktorý sa používa aj v školách alebo na mojich kurzoch. Abacus je dôležité, aby bol vždy rovne na podložke alebo na stole. Nikdy sa nesmie počítať takto, pretože sa vám budú hýbať guľôčky, ale vždy musí byť položený počítadlo takto rovno. Vy môžete počítať teda na takomto počítadle, ktoré si môžete aj kľudne u mňa objednať na amakic@gmail.com mi kľudne napíšte a môžem vám takéto počítadielko poslať, ak budete mať záujem, alebo si môžete stiahnuť aplikáciu bezplatnú, volá sa, že Maximus AR a tam si môžete vlastne na telefóne skúsiť počítať také základy mentálnej aritmetiky. Takže vysvetlím vám o tomto počítadle, ako funguje, z čoho sa skladá. Takže toto čierne okolo sa nazýva rám počítadla, toto v strede je lišta. Táto lišta rozdeľuje guľôčky na vrchné a spodné. Týmto vrchným guľôčkám, keďže sú hore, sa nazývajú, my im hovoríme, že sú nebeské, pretože sú hore ako nebo. A tieto spodné guľôčky sa nazývajú, že sú pozemské, lebo sú dole. Guľôčky sú rozdelené lištou. Tam je dôležité pochopiť ten princíp, že keď sú guľôčky dole a nedotýkajú sa lišty, vždy je výsledok 0. Ako náhle hýbeme guľôčkou, naraz môžeme aj 4, a zostane nám pri lište guľôčka, v tomto prípade nám tu zostali 2 guľôčky, výsledok je 2. Takisto môžeme hýbať aj vrchnými guľôčkami. Začíname počítať vždy z pravej strany a pravou rukou. Aj keď sme ľaváci, začíname počítať pravou rukou, pretože postupne budeme pridávať aj druhú ruku, nakoľko tento prvý rad predstavuje čísla do 9, to sú jednotky,
Toto už sú desiatky, takže toto už je vlastne do 99. Stovky, tisícky, 10 000, 100 000, milión. A teda dá sa ešte oveľa viac, ako vidíte na tomto počítadle. Ja vás dnes zaučím základy počítania do 4. A postupne budeme pridávať teda aj viac. Tu je veľmi teda dôležité, ako som to spomínala, začať pravou rukou, aj keď ste ľaváci. Keď ste ľaváci, vám to pôjde zase oveľa lepšie pri dvojciferných, lebo budete počítať ľavou rukou druhý stĺpec. Takže prvý stĺpec, pravá ruka. Počítame tak, že si vytvoríme takého, počíta sa vždy teda prstami, palcom a ukazovákom. Takže palec, ukazovák. Keď je plus, ide palec hore, takto. Ukážem vám to ľavou rukou, plus 1. Keď je mínus, ide ukazovák dole, minus 1. Takže plus 1, minus 1. Plus 2, minus 2. Tu je veľmi dôležitá tá stimulácia a používanie tých prstov na oboch rukách postupne, čo je veľmi dôležité na rozvoj aj jemnej motoriky, ale teda aj na stimuláciu mozgu, čo veľmi teda pozitívne pôsobí a vplýva na naše mozgové hemisféry. Postupne budeme robiť tzv. Krabíka. Je veľmi dôležité sa naučiť počítať teda s tými prstami správne, kde budeme spájať guličky súčasne naraz, napríklad keď bude takto, že plus 6, to vám tu ukážem, plus 6, minus 6, plus 6, minus 6. Takže spájame klepietka krabíka a roztvárame. Spájame a otvárame. Takže môžeme si to zopakovať ešte raz. Ak je lišta, ktorá je teraz takto, ako vidíte, a žiadna guľôčka sa nenachádza pri tej lište, výsledok je 0. Ako náhle budeme hýbať guľôčkami a poviem napríklad, že plus 1, výsledok je 1. Je tu jedna guľôčka. Ak poviem minus 1, ukazovákom idem dole, výsledok je 0. Takže teraz si môžeme dať zo pár príkladov. Plus 1, plus 1, plus 1, minus 2, plus 1, plus 1, minus 1, minus 2, plus 2. Takže v tomto prípade je výsledok 2. Nulujeme, ja vám to teraz ukážem, tu nás sa nuluje teda, že to dávam takto s ukazovákom dole, ale ak máte počítadlo, ktoré máte položené na podložke, tak sa nuluje takým spôsobom, keď máte nejaký príklad, tak vždy si urobíte polište, ako keby taký vláčik, takto si vyčistíte vlastne prejdete ako po kolajniciach a krásne sa vám to vyčistí. Nemusíte robiť takto každou guľočkou, ale len prejdete a máte vyčistené. Takto vám to môžem teraz ukázať a môžeme si počítať aj na tomto počítadle vám môžem ukázať. Dáme príklad napríklad plus 2, plus 2, minus 2, minus 1, plus 1, plus 2. V tomto prípade, vidíte, tuto sa mi guľočky posunuli. Malo by to byť takto správne. V tomto prípade teda máme 4 guľočky pri lište, takže výsledok máme 4. Vynulujeme si a môžeme skúsiť ďalej. Plus 2, plus 2, minus 3, plus 3, minus 4, plus 3, minus 2, plus 2. Výsledok je 3. Takže znova si vynulujeme. Môžeme si dať ešte jeden posledný príklad. Môžem ho teraz na tomto veľkom počítadle. Môžeme teda počítať spolu. Ak máte už stiahnutú tú aplikáciu, ak nie, teda kľudne vám môžem počítadlo poslať a môžeme skúsiť spolu. Takže plus 1, plus 2, minus 1, minus 1, plus 3, minus 4,
plus 4, minus 2, plus 1, minus 3, plus 4. Výsledok je 4. Takýmto postupným, vlastne, toto je taký úplne základ, sa vám to možno zdá aj veľmi jednoduché, ale postupne sa vlastne prechádza na dvojciferné čísla, trojciferné prechody a samozrejme to najdôležitejšie mentálne počítanie. Toto je počítanie na abakuse, to je vlastne ten základ, od čoho sa vlastne odrazíme a počítame mentálne. To znamená, to vám predstavím v budúcich videách, kde zatvoríme oči a kde budeme vidieť guľočky, budeme si ich predstavovať na imaginárnom abakuse, ale najskôr sa treba naučiť na tomto fyzickom. Tam už ich budete vidieť. Zatvoríte oči a poviem plus 4, minus 2, plus 1, minus 3, plus 2, plus 1 a vidíte, že výsledok je napríklad 3. Takže postupne vám predstavím teda počítanie aj zložitejšie. Ďakujem veľmi pekne. A ak sa vám teda toto video páči, tak natočím pre vás ďalšie video. Teším sa na vás opäť v budúcom videi. Ďakujem, dovidenia.